Pred viac ako 100 rokmi vznikla kniha, ktorá zmenila myslenie miliónom ľudí. Hovorí o starovekom Babylone, najbohatšom mieste svojej doby. Aj keď žili tisíce rokov pred nami, ich rady o peniazoch platia rovnako dnes. Možno ešte viac. Keď som ju čítal prvýkrát, bol som prekvapený, že neobsahuje žiadne zložité pojmy, žiadne grafy, žiadne investičné stratégie, len zdravý sedliacky rozum. Ale práve to je problém. Je to také jednoduché, že to väčšina ľudí nikdy neurobí. Prvý princíp hovorí, začni tým, že si zaplatíš najprv sám sebe. Z každého príjmu si nechaj aspoň 10%. Nie potom, čo zaplatíš účty, ale ešte predtým. V praxi to znamená, nastav si trvalý príkaz, ktorý hneď po výplate pošle 10% na investičný účet alebo sporiaci účet. Použij nástroje ako Excel, rôzne tabuľky. Nepozeraj sa na to ako na výdavok, ale ako na povinný účet pre tvoju budúcnosť. Príklad. Ak zarábaš 1500 eur mesačne, 10% je 150 eur. Za rok je to 1800 eur a ak to investuješ a máš 8% ročne, o 10 rokov máš viac ako 26 000 eur. Toto je sila zloženého úročenia. Druhé pravidlo. Kontroluj svoje výdavky. V Babylone hovorili, túžby sú nekonečné ako tráva. My si dnes hovoríme, nemám z čoho šetriť, ale v skutočnosti míňame na veci, ktoré nepotrebujeme. Začni sledovať svoje výdavky. Použij apku Spendy, Wallet, Revolut alebo obyčajný Excel. Rozdiel výdavky do kategórií potrebné, zbytočné, luxusné. Po 30 dňoch si sadni a vyrať 2 nepotrebné výdavky. Napríklad zrušíš Netflix 8 eur, kávu 3-krát týždenne 12 eur a hneď získaš 80 eur mesačne. To je skoro 1000 eur ročne. Peniaze, ktoré môžu pracovať pre teba. Tretie pravidlo. Rozmnožuj svoje zlato. Peniaze, ktoré len ležia, sa zmenšujú. Peniaze, ktoré pracujú, rastú. Investuj, ale nie chaoticky. Ak si úplný začiatočník, začni napríklad s ETF fondami, ktoré kopírujú indexy ako SAP 500. Príklad. ETF s výnosom 8% ročne, ak vyinvestuješ 150 mesačne, za 20 rokov môžeš mať cez 82 000 eur. Alebo investuj do vedomosti a biznisu. Kurs, e-shop, ktorý ti bude generovať nejaký ďalší príjem. Cieľ je, aby tvoje peniaze pracovali pre teba, nie ty pre ne. Štvrté pravidlo. Chrán svoje bohatstvo. Neinvestuj do vecí, ktorým nerozumieš. V Babylone tomu hovorili, zlato hlupákov mizne rýchlo. V modernej dobe to znamená never TikTok gurum, ktorí ti sľubujú 100% výnos mesačne. Ak ti niekto sľubuje rýchly zisk, utekaj. Ak nerozumieš, ako investícia zarába, nikdy do nej nevkladaj peniaze. Napríklad, skôr než kúpiš nejaké krypto, o ktorom ti povedal kamarát, strál 2 hodiny štúdiom projektu. Ak po 2 hodinách stále nerozumieš, ako to funguje, neinvestuj. Vlastný dom. V Babylone verili, že mať svoj dom znamená istotu. Dnes to môže byť tvoj byt, ale aj finančné zázemie. Niečo, čo ti dáva pocit stability. Ak si mladý, neponáhľaj sa s hypotékou len preto, že ju majú všetci. Nájdi rovnováhu medzi bývaním a investovaním. Môžeš napríklad bývať prenajme, alebo vlastniť garzonku ako investíciu. Alebo kúpiť dom, ktorým časom prerobíš na prenájom. Kľúčové je mať plán, nie emóciu. Zabezpeč budúci príjem. Babylončania mysleli dopredu. Zabezpečili rodinu, deti, starobu. Dnes to znamená tvoriť pasívny príjem. Začni budovať pasívne zdroje príjmu. Dividendové akcie, ktoré ti vyplácajú výnosy. Prenájom nehnuteľností. Vlastný online projekt, blog, YouTube, e-book. Napríklad, ak máš portfólio ETF za 20 000 eur s výnosom 4% ročne, máš 800 eur ročne, teda 66 eur mesačne bez práce. A to sa s časom len zvyšuje. Rozvíjaj svoje schopnosti. Najväčšie bohatstvo nie sú peniaze, ale schopnosti. V Babylone hovorili, múdrosť je najcennejšie zlato. Nauč sa niečo nové každý rok. Napríklad kurz finančnej gramotnosti, Excel, AI,
marketing, programovanie, čokoľvek, čo zvýši tvoju hodnotu a čo máš rád. Ak sa napríklad naučíš nový skill, ktorý ti zvýši plat o 200 € mesačne, to je 2400 € ročne a to je investícia, ktorá sa nikdy neznehodnotí. Najbohatší muž v Babylone nás učí, že cesta k bohatstvu je jednoduchá. Nie je o rýchlom zisku, ale o disciplíne, vzdelaní a trpezlivosti. Začni s tým, čo máš dnes a tvoj Babylon si vybuduješ aj ty.